Čaute motoriadiaci, vítajte pri rýchlovke s tohtoročnou novinkou od indickej značky Royal Enfield. Toto je Super Meteor 650. Ako som hovoril, Super Meteor je novinka pre tento rok, ale pracuje v ňom motor, ktorý poznáme aj z iných modelov Royal Enfield. Je to vzduchom a olejom chladený dvojvalec, tie parametre vám hodím sem. Oni sú pomerne dosť zaujímavé, najmä teda krúťak. Celkovo ten motor je ladený tak, no ja by som povedal, že možno až endurácky alebo tak čopracký, aj ten zvuk je taký naozaj. A vidíš sám podľa toho, ako Super Meteor vyzerá, že je ladený ako tak kružrovsko, tak veľmi klasicky. To ma prekvapuje, pretože som čakal, že Royal Enfield popri tých iných modeloch s týmto motorom, ktoré majú veľmi naozaj že klasické tvary, sa pustí do takého niečoho trošku modernejšieho, ale zvolili takéto niečo. Predsa len by som čakal niečo ako bol Scram, alebo ako je Himalayan, alebo niečo podobné. Ale vidíš, zobrali si túto cestu, takúto veľmi klasickú a treba povedať, že sa to Super Meteoru naozaj hodí. Možno si spomenete, pred pár rokmi sme mali na test aj jednovalcového menšieho brata, to je Meteor 350, s tým sme boli naozaj že spokojní. A táto 650, teda hlavne tým motorom, ma veľmi prekvapila. Ja som mal teraz prvýkrát možnosť sa s týmto novým motorom odviesť a je to wow, akože veľmi, veľmi slušne si potiahne. A musím rovno takto v úvode pochváliť aj celkové spracovanie Super Meteora. Naozaj, keď začnem už len ledkové osvetlenie, blinkre sú síce normálne žiarovkové, ale vidíš, USDčková vidlica, vpredu je 19-ka, kopec chromu, aj celkovo niektoré technické riešenia, kde sa nachádzajú niektoré komponenty, sú veľmi, veľmi pekné. Všetko je tu inak kovové. Kov. Tieto plechy sú naozaj veľmi pekné, ale ešte ne. Na to sa veľmi dobre pozerá. Kov. A kopec chromu. A všimni si toto, tento kartrisko, obrovský, brutálne klasický. No to je fakt, že veľmi, veľmi oku lahodiace. Enfield si inak dáva veľmi záležať na detailoch a takmer všade nájdeš značku alebo nejaký nápis. Tuto je Royal Enfield since 1901, quality certified, a všade takéto nápisy nájdeš na rukovetiach a tak ďalej. To je naozaj, naozaj veľmi pekné. Pri prístrojovke je tu aj ten malý tripér, ktorý potrebuješ na to, aby si mohol vidieť napríklad aj navigačné pokyny, keď si to spáruješ s mobilom. Je to maličký TFT-čkový displej. No a potom tu má samozrejme klasický okrúhly budík, analogový tachometer, kde je v strede taký LCD-čkový displej s takými údajmi, ktoré sú naozaj, naozaj maličké, ale zrovna na takomto type motorky také niečo vôbec nepotrebuješ. Včera som si na ne polietal zo pár stoviek kilometrov a bol som fakt, že spokojný, tý kokso, to je aj zvukový prejav, aj taká uvoľnenosť tej motorky. Čakal som oveľa väčšiu tuhosť, ale je Super Meteor veľmi, veľmi uvoľnený. Dokonca by som podal asi aj viac uvoľnenejší, než bol jednovalcový Meteor 350. No a keďže je to cruiser, tak sa na ňom aj veľmi cruiserovsky sedí, to znamená, že nohy predkopnuté dopredu. Mrkaj na to. Fakt, že takto si väčšinu času na Super Meteore 650, je to veľmi taký, ja by som to nazval, taký veľmi klasický posed. A je tu všetko, naozaj by som povedal, že až veľmi, veľmi veľké. Toto, že ty kokso, normálne, že úplná absolútna radosť. Nedeľný výlet na zmrzlinu, na kavičku, kokos, paradička. A ja si dovolím ho aj naštartovať. Má fakt veľmi pekný zvuk, taký poctivý, mechanický, ako keby ani neexistovali nejaké Euro 5-kové normy alebo niečo také. Krása. A aj keď pridávaš do zákrut a tak, normálne Super Meteor si to úplne užíva. Nie je tu žiaden otáčkomer, ale zrovna si myslím, že na takomto stroje ani otáčkomer nepotrebuješ. A tieto údaje tuto, no fakt, že sú veľmi, veľmi maličké. Dokonca je tu ukazovateľ ekologickej jazdy, taký malý nápis Eco, ktorý má podľa mňa tak 4 mm alebo koľko. Vôbec tam nie je potrebný, ale tak OK, dali ho tam. No a zo pár malých kontroliek tuto dole. Všetko, ovládače aj rukovete, vyzerajú ako z roku odhadom 1960
40. Dokonca vyzerajú ako kovové, aj keď sú plastové. Ale je to tu naozaj veľmi pekné. Aj s tými zrkadlami máš veľmi klasický vzhľad. A doslova si myslím, že Super Meteor bude od teba vyžadovať niečo také, akože obleč sa klasicky na mňa, proste nejaké fakt klasické oblečenie a poďme si tú jazdu užiť. Super Meteor 650 sme mali požičaný iba na taký kratší čas, ale aj za ten krátky čas som dokázal nájsť nejaké také menšie mínusy na ňom. A no, ja by som to možno nakoniec zredukoval iba na jeden jediný, a to je brzda, respektíve pocit z prednej brzdy. Tuto, keď stlačaš brzdovú páčku, tak sa prvých 3 až 4 cm nedieje vôbec nič a potom už začína zaberať normálne celkom ako na normálnych motorkách. Inak sú to Bajbre brzdy, to znamená indická odnož talianského Bremba. Jedine toto je tam naozaj naozaj toto je úplne, že mŕtve 4 cm, ktoré tam vôbec nemuseli byť a bolo by to oveľa lepšie. Inak tie páčky sú nastaviteľné a vyzerajú veľmi dobre. Naozaj, oni vyzerajú veľmi klasicky ako z nejakého, ja neviem, ja by som pomaly povedal ako z Harleya alebo čo. Naozaj, len ten chod, to ma prekvapuje. Dokonca ja pozerám na tú hadicu, ona je aj pancierová. Neviem teda tým pádom, kde tam môže byť problém. To musí byť pravdepodobne hore v tej pumpe, alebo čo, možno sa to dá nejako dodatočne poriešiť. Ale toto je jediná vec, ktorá mi na Super Meteore tak trošku žrala nervy. A čo sa týka tých plusov, to už som aj vymenoval. Akože treba povedať, že to spracovanie je špičkové. Ja som čakal niečo možno trošku horšie, ale naozaj kdekoľvek so Super Meteorom, keď zastavíš, tak vyzerá dobre. Rád sa na ňo pozeráš a už sa tešíš, kedy si naň znova sadneš. A cena Royal Enfield Super Meteor 650 je 8350 eur. Rovno musím povedať, že nemá to jednoduché s touto cenou, pretože jeho hlavným konkurentom je určite Honda Rebel 500. Tá má tiež 35 kW, rovnako ako Super Meteor 650. Ten má podstatne hutnejší záťah, pretože áno, je to 650, ale naozaj dnes ľudia veľmi, veľmi idú po cene. Všetci dobre vieme, koľko tu lieta Rebelov a tá cena toho Super Meteora tak trošku znevýhodňuje. Ale musí jednoducho človek, ktorý si ide kúpiť Royal Enfielda, alebo teda povedzme, že Super Meteor 650, tak musí byť stotožnený s tým, aká je to značka, rozumieť tej filozofii a podobne. Je to niečo úplne iné, čo sa týka už len fundamentu výroby tých motoriek alebo prístupu k tej výrobe a tak ďalej. Nie je to masová výroba ako Honda. Takže ešte raz, človek, ktorý si ide kúpiť Royal Enfielda, tak musí jednoducho byť stotožnený s tým, že si takýto model ide kupovať. Napriek tomu si myslím, keď sa pozriem na tú motorku, že to nie je vysoká cena, tá 8350 eur za takéto balenie, ktoré ti vydrží podľa mňa dlhšie než Honda Rebel, ktorú predáš povedzme o sezónu alebo dve, tak toto je niečo, čo ti vydrží podľa mňa oveľa dlhšie a najmä nikdy takéto niečo nevyjde z módy. Motorradiaci, díkesko, že ste sledovali toto video a díkesko za to, že si kliknete aj na odber, aj na zvonček, aby vám žiadne ďalšie neuniklo. Uvidíme sa pri nejakom ďalšom alebo niekde na cestách. Zatiaľ sa majte. Čaues!